Nachádzame sa v priestoroch nášho dlhodobého obchodného partnera firmy Gekon. Firma Gekon sa zaoberá predajom a servisom manipulačnej techniky značky Heli. V priestoroch skladu sme nainštalovali 4 zariadenia Henel Rotomat. Cieľom tohto projektu bolo zefektívnenie vychystávania materiálu a lepšie využitie skladovej plochy. Pôvodne bol materiál uložený v štandardných regáloch. Tento spôsob bol neefektívny najmä v neprehľadnosti materiálu a skladovaní voľného priestoru. Po inštalácii 4 zariadení sa kapacita skladového priestoru skoro strojnásobila. Zariadenia sú vybavené teleskopickými šuplíkmi, ktoré prídu k ruke skladníka. Skladník nemusí ísť hľadať materiál, ale materiál mu príde priamo k ruke. Zariadenie je možné uzavrieť vlastnými dvermi, čím je materiál zabezpečený voči odcudzeniu a prípadnej prašnosti. Bezpečnosť obsluhy je zabezpečená svetelnými závorami. V prípade, že budete chcieť tiež zefektívniť aj váš priestor, radi vás navštívime u vás vo firme.